No čo tam? Je tam poklad? No, silno. Zatoč. A naspäť. No, super. No, ukáž. Ďakujeme. Ďakujem. Nech sa páči a peknú veľkú noc vám prajem. Ďakujem. No. Ďakujem. Dneska ste si robili, hej, taký výlet. Áno, No, celodenný, no. Ale som tu volala. Veľmi dobre, Pane Bože, ako to, že niekto vie, že má zavolať a niekto nie? My sme samozrejme fabrika a od toho závisí aj teda ten náš vstup, samozrejme, lebo primárne my máme vlastne ako poštát, štátny podnik, takže primárne je to akože, toto je akože vyslovene edukačné vzdelávanie akože pre školy, hej, že máte ostatných len. Oni práve na stredu po veľkej noci majú mať vlastne vedú kremicu brať, tak hovorím, Matia, svoje názor, fotky, kde ukážeš pani učiteľke. A spolužiakom mi si poukazuješ, no. Dobre. Ideme tie hlavné pozrieť. Chceli sme ešte tú šlovňu Andrej, to chceme pozrieť a volala som aj tam, píšu, že stále otvorený sviatok, ale vy keď si želáme v týždni, že víkendy a tak sviatky nie. Tak sme na to viac, že robili teraz naš dobre, teraz sme robili majka prázdniny, však. Máme ďaleko, môžeme odbieť tam, takže celodenný výlet. Choďte potom, že to je aj taká veľmi dobrá kaviareň, Maridová pani, oni majú celkom známy to, tu niekde na námestí. Idete dole z námestia pod tým mestskými hradbami, vidíte taký hneď, ako je tam tá cesta, uvidíte tam modrý. Tak tá. A tam je muzeum veselé sladkosti, alebo čo? Aj tak myslím, no. Ale však poďte. Hej, to je vlastne ako to informačné centrum, keď tam prídete, oni vás môžu na poschodie. Ale tak akože oni sú dobré. A ešte nejaké ďalšie muzeum by tu malo byť Banské. Muzeum Mincia Megarity oproti nám, ale to už je vyslovene na takú hodinu a pol prejde. Ale nestíhali. Ono je akože výborné. To je výborné, keď budete mať na muzeum, oni sú výborní a potom na sa hore dajú.